Ty špinavec! Môžem aj ja prejsť, alebo ako? Toto je Donato, akurát točí livestream, takže dnes to bude zaujímavé, lebo si bude skúsiť prvú jazd na štvorkolke. Líkec! Takže som líkol si to, kokot, líkol si to strašne. Čet, už to viete, už to nemôžem. Už to úplne dojebal, že teraz? Už to nemôžem. Dojebal si mi, celý stream si mi dojebal. To piče. Nevadí. Aj. Ale ľudia, určite sa máte na čo tešiť, lebo keď som ho videl, tak to nebude žiadna sláva. Počkaj, ako to myslíš? Tak vieš, no niektorí ľudia sú takí... Akože, že nevedia jazdiť, alebo čo? Ne, že proste prídeš a pozrieš sa na človeka, že kokot, že chalán má niečo odšportované, vieš, že proste, neviem, atletický typ, vieš, že potom doješ ty proste, že... Ale tak nemusím vyzerať jak nabratý hajzel, aby som proste normálne fungoval. Nemusíš vyzerať jak nabratý hajzel, ale tak uvidíme. Necháme sa prekvapiť. No OK. Chat, budem vás musieť prekvapiť, počuli ste? Čo? O môj bože, nikdy som nedostal. Je teraz tak veľa dvojičiek. Nikdy som nedostal 30 000 bitov. Ja netuším inak, čo to znamená, ale je dojatý. 30 000 bitov je... Plače. 30 000 bitov je $300. Si dostal $300? $300 som dostal. Chat bude hovoriť, že som herec, že som faker, ale toto není sranda. Ako máš slzičku na ja to vidím. Kámo. OK. To je veľmi zvláštna vec, vieš, keď som treba sám, alebo tak, alebo že streamujem, že som taký kokot. Keď streamujem sám, alebo tak, vieš, že som v aute, je to OK, ale vieš, nemôžem. Ty si úplne hotový, počúvaj. Budeš v poriadku? Piči, to je piči. Si v poriadku? Ja viem, ale to je neskutočne veľa. Poď, obím ma. Áno? Obím pastora Antona. Vieš, že to je vyzerá jak úplný guzeranti tuto. No, čo má potom, kto ako... O bože. Stala sa mi taká vec, že normálne idem sa zblázniť z toho. Bol som v strede, tam, kde sa driftuje. Kde to vlastne bolo v Košiciach? Ja som bol v Košiciach minulý týždeň. Neviem, kde to bolo, ale pri Optime niekde. No a bol som v strede, úplne v strede. Je inak ten odshot, niekto ho môžete zdieľať tuto v čete. A ľudia akože ma nejako spoznali, že tam behám s kamerou, tak zakričali, že jaj, a potom druhý zakričal, že jaj, a všetci začali kričať proste jaj, ale takým spôsobom, že to z jednej strany, z druhej strany, v strede. A zrazu tam, čo bolo, ja neviem, cez 1000 ľudí úplne v kľude, tak všetci, ja ti to nechám vypočuť. Máš to aj nahraté? Hej, mám to. Kokos. No, načítava to, kašľa na to. No tak mi to aspoň opíš. Stovky ľudí začalo kričať jaj a ja som stal v strede. No dobre, ja čítam. Čo ti je? O môj bože! Miami? To je, že my a my, akože spolu. Akože ty a ja. Akože my dvaja, áno, to som si dal iba kvôli tebe. Dal som si to spraviť len kvôli tebe. To sú strašné kokodiny toto. Ale dobre, môžeme ísť poďme. Čet, zoberte si všetko, čo potrebujete, ideme. OK. Počkaj, ja som mu tam nechal helmu a nepostrážim mu ju? Ja som kokot. Ježiši Kriste, Čet, ešte toto ostane medzi nami, dobre? Čakal som ťa, strážil som ti helmu. Ďakujem ti. Cením si to od teba. Je to chrabričí.
ale cítim ten cesnak. Áno? Že otázka za milión. Udrží Donatu krk váhu helmy? No, nie som si istý. Čo tie nohy? Okej. Nie, čo si. Ty máš aký mikrofón, Rode? Ne, ja to mám, to som kúpil v potravinách. Ale nie, však to som tuším v Nike zohnal nejaký, bolo tam, že both sides. Čiže svetlá máme. Dobre, toto kde sú svetla? Táto druhá poloha. OK. Stlačíš brzdu, teraz si dáš R-ko. To je D-čko. Tak. A opatrne, nezlakni sa. Myslím, že to mám v rukách. Ešte musím povedať jednu vec, počkaj. Dobre, ešte musím povedať jednu vec. Všetko toto, čo robím dobrovoľne z lásky k môjmu streamu, to znamená, čokoľvek by sa stalo dneska, tak som to robil, pretože som to chcel a pretože som vám chcel priniesť nejaký zábavný, zaujímavý content a dúfam, že sa vám bude páčiť a mám vás všetkých rád, chat. A mama, keď to sleduješ, neboj sa, budem opatrný. A neviem, či mám mať otvorený výzor, alebo nie. Neviem ani, aké sú ešte brzdy, chat. Neviem vôbec nič. Myslím, že to mám v rukách. OK. Takto sa zabáčam. Wow, skoro ma to dalo na dve. Bráška, ja mám studený motor, nemôžeš tomu jebať také neutrály. A few moments later. Čo ti jeba? Extrém, chat, extrém. Je to dobré? OK. O môj Bože. Ja možno, že mám prirodzený talent, chat, alebo že to možno, že je aj triviálne. Ja vôbec neviem. Ne. Mali by sme ísť tak pomalšie. Diaľnica hype, chat. Ne. Neexistuje. Počkaj, musíme to otočiť, tú štvorkolku, alebo ísť tam to... Ne, toto je dobré. OK, môžeš. Ja som to nedal... Čo si koko? Ja som to nedal do neutrálu! Come on, ty máš nejak divne ten neutrál. Wow. Toto mohol byť úraz, chlapče. Inak to je druhá noha. Ja som ti preto hovoril, že musíš počkať, kým sa ti ustavia otáčky, lebo to je automat a musíš to presne trafiť hore. A musíš mať stlačenú nožnú brzdu. O to ide. To je veľmi veľa komplikovaného. Čo si prijebaný? Tak je to lepšie. O môj Bože. Dobre. Tony! Ja pôjdem teraz pred teba a ty pôjdeš úplne pomaly. Ja sa tam zastavím, niekde na svetle a postojím, aby som videl toto auto prechádzať
pri akcelerácii odo mňa. Dobre. Dobre? Takže choď pomaličky a to vycítiš, keď ja už budem stáť, budem blikať na brzdu. OK. OK. OK, chat. Seconds later. 1 minute 37 seconds later. 5 minutes later. Čo ti jebe? Pokers do chatu. Mama, ty si sledovala stream? Jak dám brzdu? Daj tak do boku. Jaj. Mama, je to extrém. Povozím ťa trochu? Ne, ja sa povozím. Ty sa povozíš? Jasné. A chceš čet? Daj čet. Počkaj, mami, počkaj, ne, najprv poď sem, musím... Dáme aspoň helmu. Hej, dám ti helmu, poď. A few moments later. Čo mám robiť? Ja mám štvorkolku na nohe, ďakujem. Čo mám robiť? Nič. Mami. Choď preč nohami. Nie, počúvaj, čo ti poviem. Čiže tuto dole je nožná brzda. Tam si dáte vlastne špičku nohy. Toto, že? Hej. To je brzda, mami. Áno. Počka, ktorá je nožná brzda? Táto, ne? Áno. No, No a teraz ju stlačte, lebo sme v kopci. áno. Tak. Teraz Choď toto, aby mohol ísť preč. Sem. ideš ty? Idem ja? Môžete zatiaľ preparkovať. Ja to preparkujem? No. Čiže toto je nožná brzda. Áno. Teraz Dčko si dáme tak, lebo to je automat. Dobre, automat. Dajme Dčko Dčko. sa dá vlastne sem hore. Áno. Tak a teraz je tam Dčko. Áno. No. Ale môžem na Dčku zastať potom. Hej. No. Teraz čo? Tak a teraz vlastne môžete, tu je plyn, takže môžete pridať. A už teraz môžem ísť. Hej. Dobre. Dobre, tak môžeš ísť tam, inak ja jazdím, takže... OK. No kam ma chcel on prevážať? No nepreveznem sa sama. Čet, mám vás s vami, ako keby ste mi sedeli za chrbtom. A bez kritiky, prosím. Odvezeme ich trošku do lesa. Čo vy na to? To sú tie zákruty. Ide to jak ďábel. Môžeme sa vás prosím vás opýtať na akcii, ako to už skončila teraz? Ďaká pána bol skončila. Wow. OK. Tak ďakujeme. A my sme tu 12. Dá, tak to verím. Jasno. Dobre, majte sa. Jaj, taký pagačik. Nemôžem. Degustácie.